Psík, ktorého majiteľ vyhodil medzi dedinami, mal napokon šťastie. V priekope našiel starú sedačku a niekoľko dní tam čakal na záchranu. A nebyť všímavých okolo idúcich, možno by na gauči zúfalo sedel doteraz. Pozrite si dojímavý príbeh jedného milého psíka. Bolo nahlásené, že je tam starý gauč, na ktorom sedí už 2 dní pes a čaká. Nakoľko je veľmi kontaktný, veľmi pritulný, čakal tam na svojho majiteľa, ktorý ho tam takýmto spôsobom nechal a zbavil sa ho. Východniarsky Hačiko tiež čakal, no na záchranu niekoľko dní strávil na sedačke v priekope vedľa cesty. Prečo a ako sa tam zviera dostalo, to jasné nie je. Psíka bez pána nahlásili starostke najbližšej obce Hriadky. Išli sme sa tam pozrieť, dať mu trošku jesť. Keď sme sa akože k nemu prihovorili, tak bolo vidieť, že bol taký útulný, že neútočil. Z Hačika sa nakoniec vykľula Lajka. Umiestnili ju v útulku v Humennom. Po uplynutí karantény jej budú hľadať adoptívnu rodinu. Nebyť všímavých okoloidúcich, nechcená Lajka by na vyhodenej sedačke možno čakala doteraz. Je to naozaj veľmi šťastný koniec. Mal to šťastie, že ho zbadali ľudia. Našli sa ochotní ľudia, ktorí sa ho ujali a v podstate máme takého Michalovsko-Hačikovského Lajku. Z Humenného Jana Tótová, televízia Joj.